tými rybami. Ja som zažil takú príhodu ešte z politiky, že istá strana chcela veľmi zmeniť všetko, ministerstva zlučovať, ja neviem, školstvo s kultúrou, hospodárstvo s pôdohospodárstvom a podobne. A nazvali to veľký tresk. A veľmi za to bojovala jedna poslankyňa, taká korpulentnejšia, to je dôležité veľká povedať. Veľká treska, hej? Tak toto sa nerobí. No, a... Prepáč, ja som nevedel, že toto no, je tak, pointa. Keď nevieš, tak držím hubu, nie? Skrátka, nič sa z toho neuskutočnilo, no. Akurát ju premenovali a dodnes ju niektorí volajú veľká treska. Podľa mňa to Milan vymyslel. No. Tak to mi zobrať pointu. No však počkaj na budúce, keď ty začneš. Nie, tak on to nechce určite. Ja viem, že to myslím dobro. Máme ďalšie heslo programu. Keď nevieš, tak drž hubu. Tak treba slušne, nie? Takto slušne si to budeme hovoriť.